Má 50 rokov a figuru a výzor bohyne. Herečka Slovenského národného divadla Diana Mórová však na svojom vzhľade tvrdo pracuje. Nič je len tak nepadlo z neba. Ani krásna štihla postava, ani upravená pleči vlasy. Na všetkom pracuje postupne a v podstate už od detstva. Nie je to, že teraz som sa rozhodla, je to od malička, robila som vrcholový šport. To sa podpíše. Dnes má okrem pravidelného športu a starostlivosti o seba aj iné vychytávky, ktoré ju robia mladšou. Dôležité je, že aj akými ľudmi sa obklopuješ a či si čujem šťastná. Tak a všetko jedno z druhého. Ženy potom, keď sú nešťastné, viem, že začnú čujem fajčiť alebo veľa papať. Ja na šťastie toto nemám. Pri povolaní, aké Diana má, sa jednoducho udržiavať musí, ale ten chtíč je v nej samotnej. Vždy som si povedala sama aj pred sebou, že ešte nechcem vyzerať tak, akože... Tak sa hovorí, že tak slangov, že ako teta. Diana svoje súkromie a vzťahy s mužmi neprezentuje. A tak sa jej stále dookola pýtame, či má aspoň mladého milenca, ktorý stojí za jej skvelým vzhľadom. Vieš, no tých takých mladých milencov... Ale vieš čo, niekedy mladý milenec to ani nespraví, lebo potom sú viac vyčerpaná. Byť pekná však neznamená byť iba štíhla. Dôležité je, že ako sa tá žena celá aj akože oblieká, tak musí sa sama ona pred svojim zrkadlom dobre cítiť. A tak aj nejaké to kilečko navyše určite neprekáža. Aj tak, ako sa hovorí, korpulentnejšie dámy sú veľmi sexy a pekné pre niekoho. Lebo napríklad môjmu synovi sa páčia ženy, ktoré sú napríklad korpulentnejšie. Žiadne, že chudé. No vidíš to. A evidentne sa ženy krv a mlieko páčia nie len Dianinmu 14-ročnému synovi. A vidím to aj na, vôbec na chlapok, že keď idem, vidím tie páry, tak normálne práve, že také ženy, ktoré sú také akože viac pri sebe, majú takých krásnych chlapov, tak si hovorím, tak idem pribrať, alebo čo? Erika Barkolová, Televízia JOJ.